Vedeli ste, že prostredie, v ktorom sa pes nachádza, dokáže vplývať na jeho správanie? Pes si totiž spája prostredie s určitým stavom, s určitým vnútorným nastavením. A vždy, keď sa v tom prostredí nachádza alebo ocitne, tak sa môže začať správať podľa spojitostí, ktoré s tým daným prostredím má. Ak má teda náš pes spojenú našu obývačku, napríklad s nadšením, s hrou, alebo našu nejakú inú izbu, prípadne záhradu s hrou, s rozrušením, alebo nebodaj s úzkosťou, so stresom, tak sa môže stať, že vždy, keď sa ocitne v tom prostredí, tak sa mu vynorí práve ten stav a začne sa správať podľa toho stavu. Potom platí to, že čím častejšie sa pes nachádza v danom prostredí, v nevyrovnanom stave, tým viac a tým silnejšie sa upevňuje jeho nevyrovnaná spojitosť s tým daným prostredím. A teda keď sa v ňom zase opäť niekedy ocitne, tak sa jeho správanie môže zmeniť behom pár sekúnd. Ak teda chceme zmeniť správanie psíka v určitom prostredí, napríklad chceme, aby v nejakom prostredí bol pokojný, potrebujeme mu spraviť pokojnú spojitosť s daným prostredím. Verím, že vám aj tento tip trošku pomôže pochopiť to, ako funguje psia psychológia, no a vidíme sa pri ďalšom tipe.